Sobota 9. septembra patrila v Holíči tradičnej športovej udalosti. Konal sa tu už 25. ročník pretekov o veľkú cenu mesta Holíč. Súťaž bola v poradí tretím podujatím tohtoročného cyrilometodského maratónu, zaradeného do seriálu podujatí Grand Prix Záhoria. Úlohy organizátora sa aj tento raz hostili AK Junior a mesto Holíč, ktoré spolu so sponzormi preteky finančne podporilo. Účastníkov v areáli zámku privítal riaditeľ pretekov Roman Švec a svoje pozdravy odovzdali aj primátor Zdenko Čambal i bývalý senátor a propagátor bežeckého športu na Morave Stanislav Juránek. Tohtoročné preteky sa tešili mimoriadnemu záujmu. Súťažiť prišlo rekordných 355 pretekárov zo Slovenska a Českej republiky. Rekordný bol aj počet bežcov v detských a žiackých kategóriách, v ktorých súťažilo dovedna 125 atletických nádejí. Z Holíčanov dosiahli medailové umiestnenia mimo hlavnej kategórie 4 bežci. Michal Caletka medzi mladšími žiakmi obsadil druhé miesto. Rovnaké umiestnenie vybojoval i Adrián Duchoslav v kategórii starších žiakov. V súťaži najmladších žiakov si cenu za druhé miesto odniesol Mário Malík. Jeho brat Marek obsadil tretiu priečku. Bolo odštartovaný 25. ročník veľké ceny mesta Holíč a cyrilometodský maratón. Ešte raz vítam všetkých pretekárov v areáli zámku Holíč. Vítajte v mene hlavného organizátora, ktorým je atletický klub Junior Holíč. A spoluorganizátorom je mesto Holíč. A hlavnú kategóriu odštartoval výstrelom z pištole primátor Zdenko Čambal. Na trať dlhú 8895 metrov ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku vybehlo 195 bežcov. Pretekársky dres opäť obliekli aj Stanislav Juránek a dlhoročný organizátor veľkej ceny mesta Holíč Rudolf Roučka. V absolútnom poradí v súťaži mužov obsadil 5. priečku Andrej Psota z ŠK Skalica. Ako štvrtý sa umiestnil český bežec Petr Buček. Tretie miesto si vybojoval Martin Kleibl z Kuřimi. Cenu za druhé miesto získal ďalší český pretekár Adam Dvořáček. Celkovým víťazom sa stal časom 29:30 Lukáš Soural z VSK Uni Brno. Běželo se dobře, trať byla rovinatá, trošku větrno, ale je dobrý. Čo si myslíte, že sa pre všetky podpísalo po tento váš skvelý úspech, že ste vlastne všetkým vašim superom ukázali chrbát? Hlavně neúčast, spíš těch větších soupeřů, že obával jsem se, že tady budou kluci z Břeclavy, z Brna i ze Slovenska, takže spíš jsem se divil, že tady nikdo nebyl, asi tak. Prídete opäť takto o rok zabojovať a obhájiť to dnešné prvenstvo? No, pokúsim sa, určite. Začneme juniorskou kategóriou, a to juniorkami. Na treťom mieste sa umiestnila Sofia Gorbatenková, Simona Hrajnohová. Na prvom mieste sa umiestnila Simona Gorbatenková v hlavnom preteku. Aj mama, takže dúfam, že im pomáhali troška, pozbudzovali ich. V kategórii žien obsadila tretie miesto Michala Martišová z Jablonice. Ako druhá sa umiestnila Klára Mirvaldová z AC Moravská Slavia Brno. S dosiahnutým časom 35:04 sa víťazkou po tretíkrát za sebou stala Irena Pospíšilová z AK Drnovice. V hlavnej kategórii prišlo súperiť aj 13 holíckych pretekárov. Ondrej Marenčík obsadil 8. priečku, Erik Novák dobehol na 15. Tomáš Skala na 16. mieste. Na skrátenej trati 4,5 kilometra obsadila Soňa Gorbatenková medzi ženami na 35 rokov 3. miesto.
V kategórii mužov nad 70 rokov si cenu za tretie miesto odniesol ďalší holíčan Jan Kocák. Tento ročník bol taký jubilejný, ste spomínali, 25. ročník. No a môžem konštatovať, tak jak minulý rok, že ho máme úspešne za sebou. Tento rok sme mali super počasie. Organizačne sme to tiež veľmi dobre zvládli, bez chybičky. No a čo sa týka účasti, mali sme veľmi veľa vlastne v žiackej kategórii, okolo 120 detí. No a čo sa týka hlavnej kategórii, tak znova sme prekonali ten minuloročný počet a máme tu na podľa výsledkovej listiny vlastne 235 štartujúcich. Takže myslím si, že boli všetci spokojní a že sa budú tešiť aj na budúci rok, keď budeme organizovať 26. ročník Veľkej ceny Holíča vlastne v týchto priestoroch Holíčského zámku. By som poďakoval hlavne mestu Holíč za finančnú podporu Veľkej ceny Holíča a nemenovaným sponzorom, ktorí nám všetkým pomáhajú práve pri organizovaní tohto veľmi pekného podujatia. Dúfam, že sa na nich môžeme v budúcnosti spoľahnúť. Ďakujem pekne.